A my sa dnes pozrieme na jeden príbeh z Nového zákona, kde to bol Ježiš sám, ktorý niekoho zvábil, aby išiel za ním. Koľko z vás viete, že Ježiš je ten najlepší učiteľ? A budeme hovoriť o tom, ako on pristúpil k niekomu a ponúkol mu dobrú správu, ponúkol mu evanjelium v takej forme, že to bolo neodolateľné, v takej forme, že to bolo príťažlivé, až to nebolo možné odmietnúť. Takže sa pozrieme spolu, môžete si otvoriť so mnou do Lukáša kapitoly 24. Je to veľmi známa epizóda, ktorá sa odohrala bezprostredne po vzkriesení Ježiša z mŕtvych. Epizóda o tom, ako hneď na začiatku to tam čítame, potom ako Ježiš stal z mŕtvych od 13. verša. V ten istý deň dvaja učeníci boli na ceste do dediny zvanej Emaus, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená zhruba 11 kilometrov, a začali sa rozprávať o tom, čo sa dialo v predošlých dňoch v Jeruzaleme. A vlastne, keď budeme sledovať tento príbeh krok za krokom, by som chcel, aby sme videli paralelu o tom, ako títo dvaja cestujúci sa podobajú ľuďom okolo nás. Okay? A prichádza Ježiš, ktorý sa postaví vedľa nich a prezentuje im neodolateľnú vieru. Prezentuje im niečo, čo ich osloví, čo ich chytí a nakoniec ich to zvábi. Takže Ježiš dnes bude modelový evangelista pre nás, OK? On bude modelový evangelista. Ja nie som evangelista, aj keď som priviedol viacerých ľudí k Pánovi, ale Ježiš je modelový evangelista. Tento príbeh, pozrieme sa na akýsi vzor, na akýsi model, ako Ježiš privádza ľudí k Ježišovi. Že? Kto iný dokáže priviesť k Ježišovi lepší ako Ježiš? Takže dnes sa pozrieme na akýsi model alebo vzor, ako Ježiš priviedol dvoch ľudí k Ježišovi. A bude to veľmi jednoduché. A ja by som chcel, aby sme na konci tohto stretnutia mohli vidieť, že wow, toto dokážem aj ja. Je to tak jednoduché. OK? Pripravení? Takže pozrieme sa na dve kategórie. Tá prvá kategória, ich nazveme hľadajúci alebo cestujúci. A to sú tí dvaja muži, ktorí prechádzali tou 11-kilometrovou cestou a Ježiš sa ku ním pridal. A ja poviem o nich tri veci, ktoré tam nájdeme, o týchto hľadajúcich ľudí. Tá prvá z nich je to, že sú sklamaní z viery. Okay? Verš 11. Si čítame, že to boli ľudia, ktorým sa tie slova zdali ako blúznenie a neverili im. Oni mali zázemie frustrácie, proste prešli procesom, ktorý im zdánlivo veľmi ublížil. Boli v niečo skalopevne presvedčení, verili, že Ježiš ustanoví kráľovstvo a bum, niečo sa stalo, čo ich úplne vyviedlo z miery. Boli sklamaní z viery. Ich očakávania sa nenaplnili, ich nádej zhasla, ich sny spľasli. A ja neviem, ako je to vo vašom meste, ale keď sa prechádzam v našom meste, množstvo ľudí, do ktorých očí sa pozerám, patria presne do tejto kategórie. Sú sklamaní z viery. Prežili niečo v svojom živote, čo spôsobilo, že sú frustrovaní. Čo spôsobilo, že už nedokážu veriť, alebo sa neodvážia veriť. Tento minulý týždeň sme robili s manželkou predmanželské poradenstvo. To je jedna z vecí, ktorú robíme veľmi veľa. A mali sme jeden párik. Ten chalan pochádzal úplne z ateistického prostredia. A povedal nám len jednu pikošku z jeho rodiny, kde kedysi dávno, asi tri generácie dozadu, ich cirkev veľmi sklamala. A zažili niečo, čo bolo brutálne, frustrujúce pre nich. A jeho postoj bol taký: cirkev, s tým nechce mať nič spoločné. A to mladé dievča zase, ono vyrastalo v kresťanskom prostredí, v prostredí spoločenstva alebo zboru, ktorý
krásne narástol, zrazu sa rozpadol a ich rodina bola uprostred toho a zažili niečo veľmi škárde, až nakoniec jej otec, ktorý bol jeden z lídrov tohto zboru, sa rozviedol a jej to strašne ublížilo. A my sme sa rozprávali celý večer o tom, ako oni toto zažívali a bolo to veľmi podobné ako to, čo zažívali títo dvaja muži. Mali vysoké nádeje, ale zrazu to splaslo. A ak sa pozeráš ľuďom okolo teba do očí, vidíš, že mnoho z nich sú práve takíto, že sú sklamaní z viery. Čo im môžem povedať? Alebo oni sa pýtajú, čo mi ty môžeš povedať? Čo ty vieš o mojom živote? Druhá vlastnosť ľudí okolo nás, ju nazvem, že ovládajú teóriu. Verš 14. Se čítame, že rozprávali sa o všetkom, čo sa udialo. Sleduješ to spolu so mnou? 14. verš. Rozprávali sa o všetkom, čo sa udialo. Oni ovládali teóriu. Oni vedeli všetko, čo sa stalo. Dokázali porozprávať príbeh o ukrižovaní, dokonca mali nejaké správy o vzkriesení. Oni ovládali teóriu. Opäť neviem presne, aké sú čísla u vás, ale ja žijem v kultúre, kde väčšina ľudí okolo nás ovláda teóriu. Vedia fakty o Bohu, poznajú kresťanstvo z diaľky a vedia o tom rozprávať. A ak možno nepoznajú kresťanstvo osobne, poznajú niekoho, kto pozná niekoho, kto pozná kresťanstvo osobne. Ľudia ovládajú teóriu. Počuli príbeh, oni boli vystavení vplyvu, poznali teóriu, mali prehľad. Dokonca počúvali Ježiša. A ja si tak dokážem predstaviť, ako vtedy, keď Ježiš pristúpil k ním a oni mu to všetko rozprávajú, že počul si, čo sa stalo v Jeruzaleme? Ako sa musel tak v kútiku úst usmievať na nich. A priateľe, mne sa zdá, že my žijeme v kultúre, kde teóriu ovládajú ľudia veľmi dobre. Ale to nestačí. A tretia vec, ktorá ma zarazila na týchto dvoch mužoch, je to, že nemajú osobné zjavenie. Verš 16. Je napísané, že ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. Oni ovládali teóriu, boli frustrovaní z viery a mali zatvorené oči. Bolo niečo pred ich očami, čo ich držalo, čo ich držalo a čo im bránilo vidieť, pretože ich perspektíva bola niekde na zemi. Bolo to, ako by ich zmysly boli filtrované. Ježiš bol tesne vedľa nich. Bol v ich absolútnej blízkosti. Mali osobnú skúsenosť s Ježišom, ale ich oči boli zavreté. Som sa rozprával s množstvom ľudí, ktorí všetko ovládali, všetko poznali, ale bolo niečo, čo im držalo zmysly a nedokázali rozoznať Božiu prítomnosť, aj keď boli vystavení priamej skúsenosti s ním. Nikdy nezabudím na jeden moment, keď sme prvýkrát boli v kine na film, ktorý práve vyšiel, Umúčenie Krista. Bola to obrovská eufória a stovky ľudí na to išlo na premiéru toho filmu. A jak sme tam sedeli v celej tej sále, množstvo ľudí bolo dotknutých a vychádzali odtiaľ s absolútnym tichom. Ešte nikdy nebolo v kine tak ticho, ako pri tom filme. Ale bolo to akoby napriek tomu, že to mali vykreslené tak brutálne a živo pred sebou, akoby ich oči boli zavreté. Pre mňa toto sú tri veľmi zaujímavé rozoznávacie znaky generácie, v ktorej žijeme. Ovládajú teóriu a všetko vedia, sú frustrovaní z viery, frustrovaní z kresťanstva a nemajú osobné zjavenie. Povedali by ste, že je to podobné aj tu v Hradci?
Toto znamená áno. OK. Tak sa pozrieme teraz na druhú stranu mince a to je Ježiš ako ten najlepší evangelizátor. Ako k ním pristúpil Ježiš? Tak by som ja bol na Ježišovom mieste, asi by som prišiel ku ním a ich tak prefackal, podal, haló, tu som ja, môžete uveriť, ja som skriesený, haló. Ale je zaujímavé, že Ježiš toto neurobil. Tak sa pozrieme na to, aký bol ten proces, ako Ježiš priviedol týchto frustrovaných ľudí, sklamaných z viery, bez osobného zjavenia, ako ich Ježiš priviedol k Ježišovi. Prvá vec, bude ich niekoľko, tá prvá z nich je, priblížil sa ku ním. Okay, sledujte to spolu so mnou od 15. verša. Ako sa tak zhovárali a vzájomne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Prvá vec je, Ježiš sa priblížil ku ním. Nesnažil sa ich zaujať zďaleka. Prišiel až blízko ku ním. Nevyrobil nejaký zázrak. Neurobil niečo, čo by si získalo ich pozornosť extravagantným spôsobom. Nadviazal jednoduchý vzťah. Že prejavil autentický záujem. Priblížil sa ku ním. Prišiel úplne blízko. Bol pri nich tak blízko, že jeho rameno, jeho plece sa obtíralo o ich plece. Prišiel úplne blízko k ním. Počul ich krok. Myslím, že toto je prvá vec, ktorú si ľudia okolo nás vyžadujú. Ak im chce zjaviť Krista, musíš prísť tam, kde sú oni. Amen. Musíš prísť blízko tam, kde sú oni. Priblížiť sa ku ním. Aby počuli tvoje dýchanie, aby počuli tvoj tlkot srdca. Toto približovanie sa k ľuďom nakoniec vypôsobí to, že oni v tebe budú vidieť jeho. Ale nebudú ho vidieť z diaľky, musia ho vidieť a zažiť zblízka. To je tá akoby prvá bariéra, tá bariéra izolovanosti a individuality, ktorú musíme prekonať. A mne sa zdá, že toto je jedna z tých najťažších vecí, že potom všetky ostatné sa dajú do radu, ale žijeme v kultúre, kde ľudia veľmi ťažko púšťajú niekoho blízko seba. Sme zvyknutí na panelákové domy, sme zvyknutí na to, že nepoznáme svojich susedov. Prísť k niekomu blízko je strašne ťažké a je to niekedy dlhý proces. Ako blízko púšťaš ľudí ku sebe? My sme v čase, keď sme sa nasťahovali do Nitry, počuli a nám bolo povedané, že Nitra je veľmi uzavreté mesto. A že je to mesto, kde si ľudia nepúšťajú cudzincov blízko seba. A tak sme mali takú, akoby sme sa pripravili na takú odmietavú kultúru. Ale zistili sme, že to je predsudok, pretože ľudia cítia tvoju lásku. A oni cítia, keď z teba vychádza skutočný záujem. A ak si možno myslel, že ľudia sú uzatvorení a že nemajú záujem, dovolá by som ti povedal, že to je predsudok. Oni túžia potom, aby niekto prišiel ku ním blízko. Aby pristúpil blízko k ním. Tak blízko, že budú cítiť tvoj dych, že budú kráčať vedľa teba. Druhá vec, ktorá sa stala, že pôjdeme zase o krok ďalej, bolo to, že Ježiš ich počúval. Keď prvá bola, že sa priblížil, druhá bola, že ich počúval. Verš 17 až 24. Ježiš sa ich pýta, tak o čom sa takto idúcky rozprávate? A oni sa zastavili, boli celí zrovnení a jeden z nich, ktorý sa volal Kleofáš, mu začal rozprávať predmet ich konverzácie. Vrajem, ty si, odkiaľ si spadol, z mesiaca si spadol, nepočul si, čo sa tu stalo po tieto dni? Ježiš Kristus, ten, koho sme verili, ho ukrižovali a všetko je koniec. Ježiš je históriou. Už to nič nezmení. Naša nádej zhasla. Koniec.
A Ježíš ich nechal všetko dopovedať. Počúval ich. A ja mám ten dojem, že my sme niekedy príliš rýchli do toho, aby sme rozprávali, bez toho, aby sme dali čas na to, aby sme počúvali. A niekedy máme odpovede na otázky, ktoré sa nikto nepýta. Niekedy máme riešenie na problémy, ktoré neexistujú. Ale Ježíš strávil čas tým, že ich počúval skôr, než by on začal rozprávať. A toto je úžasne dôležité. On mal odpoveď na ich otázky, že? Ešte lepšie, on bol odpoveďou na ich otázky. A predsa čakal a počúval ich. Keďže som bol na jeho mieste, tak by som asi tak pichol im do rebra. A chlapci, tu som. Ja som cesta, pravda a život. A on ich nechal rozprávať. On ich nechal rozprávať. A to neboli ani ženy. On počúva ich bolesť. Dovolil im vyliať svoje srdce pred ním. Ja to hovorím vám dosť často, že my chceme byť spoločenstvom, ktoré má veľké uši. A spoločenstvo, ktoré počúva ľudí okolo nás. Myslím, že to v Jeremiášovi 8, kde je napísané, že počul som volanie céry môjho ľudu. Boh má obrovské uši. A keď boli Izraelci v Egypte, Boh mu dal Mojžišovi, počul som plač vychádzajúci z Egypta, ich nárek, ich krik. Boh sa špeciálne zaujíma o to, aby počúval. A to je úžasne dôležité, aby sme v tom, ako sa snažíme privádzať ľudí k Ježišovi, mali dostatočne veľké uši na to, aby sme počuli to, čo sa oni pýtajú. OK? Poďme ďalej. Tretia vec. Prvá bola priblížil sa, druhá bola počúval ich. Tretia vec, zvestoval im. Verš 25 až 27. Nakoniec, keď oni dopovedali svoju frustráciu a svoj príbeh, 25. verš, Ježiš im povedal, vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci, a potom im začal vysvetľovať písmo. Teraz prišiel jeho čas rozprávať. Už keď mal ich pozornosť, už keď oni vyčerpali svoju frustráciu, už keď oni vyliali svoje vnútro a boli pripravení počúvať, teraz Ježiš rozpráva. A začal im rozprávať najskôr o tom, čo im bolo známe. Nezačal tým, že ja som skriesený Mesiáš. Začal tým, čo oni poznali. Znížil sa na ich úroveň a začal tým, že im vysvetloval Mojžiša, písmo, zákon. A postupne ich dovádzal k tomu, aby spoznali, že on je ten zasľúbený Mesiáš. To je už asi dôležité, aby sa dokázal priblížiť a znížiť na úroveň tých ľudí, ktorým slúžiš, a vedel im povedať o Bohu ich jazykom. Ježiš začal s tým, čo im bolo známe. A potom sa tam píše, že im vykladal písmo, čo znamená, že objasňoval to, čo bolo neznáme, objasňoval tým, čo poznali. Ja som mal obdobie v svojom živote, kde som strašne rád argumentoval o svojej viere. Pamätám na obdobie možno 20 rokov dozadu, keď prišla revolúcia, som bol vtedy na gymnáziu a bol som veľmi zanietený argumentátor. Dokonca som napísal vtedy 70 stranovú prácu, že prečo evolúcia neplatí a prečo je to výmysel. A som robil debatné krúžky na gymnáziu a som robil ankety s profesormi a prednášky na biológii a som bol strašne zanietený argumentátor proti evolúcii a proti ateizmu a za autentickosť Biblie a tak ďalej. Ale to sú často otázky, ktoré sa nikto nepýta. A ľuďom ide o niečo viac ako len o to, aby počuli argumentáciu. Takže prvá vec bola, priblížil sa k ním,
Druhá bola, že ich počúval. Tretia bola, že im zvestoval. Verš 28, toto je moja obľúbená časť. Verš 28, štvrtá vec je, netlačil na nich. Verš 28, tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali a on sa tváril, že ide ďalej. Keď oni išli tou cestou 11 kilometrov a mali zabočiť. A Ježiš, toto bol ten bod pred výzvou. Už im kázal. Už bol čas na výzvu. A Ježiš sa tváril, že ide ďalej. A čakal na to, že ho oni pozvú. On povedať, chlapci, idem s vami, ešte musíme niečo dobrať. On povedať, skôr než pôjdete domov, teraz vám chcem povedať. On sa tváril, že ide ďalej. On to nechal ísť. A to, čo sa mi páči potom ďalej, že 29. verš, ale oni na ňoho naliehali. Zostan s nami. Úplne inak sa slúži ľuďom, ktorí sú hladní a v ktorých sa vzbudil hlad. Že? A oni začnú naliehať na teba. Nechoď ešte. Ešte nám povedz. Ale Ježiš netlačil na nich. Toto je úžasne dôležité. Ježiš sa robil, že ide ďalej. Mohol ich viesť v modlitbe hriešníka. Ja to robím dosť často. Keď cítim, že niekto je načatý, tak idem hneď po veci a ich vediem v nejaké modlitbe pokáňa, aby sa hneď odovzdali Ježišovi. Ale Ježiš ich netlačil na to, aby sa odovzdali Ježišovi. On sa robil, že Ježiš ide ďalej. Až kým oni nenaliehali na neho, aby išiel s nimi. On im dal čas. Že on rešpektoval ich slobodnú vôľu. Nenútil ich. Netlačil na nich. Rešpektoval ich slobodnú vôľu. Toto je úžasne dôležité pre nás, aby sme boli spoločenstvo, ktoré pozýva, ale netlačí. OK. Priblížil sa, počúval ich, zvestoval im, netlačil na nich. Teraz to prichádza, ďalšia vec, slúžil im. Verš 29 a ďalej. Vošiel teraz s nimi, aby zostal s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. Sedia pri stole a on ako prvý vezme chlieb. A začne ho lámať. A začnem individuálne slúžiť. Praktickým spôsobom. Nebolo to o tom, že tak, o čo sme sa rozprávali na ceste? Zobral chlieb, a kto je hladný, im podával chlieb. Praktickým spôsobom tomu ukazoval lásku. A oni ako tam sedia, tak rozmýšľajú, toto som už niekde zažil. Bolo to ako deja vu. Toto som už niekde zažil. Už niekde som tento dotyk cítil. A je zaujímavé, že im slúžil materiálne a slúžil im duchovne. Materiálne im slúžil tým, že im podával chlieb a slúžil im duchovne tým, že ich požehnával. Dobrorečil. Dotýkal sa ich základných potrieb. Sadol si koním za stôl. Myslím, že toto je kľúčový moment. Že? V tejto chvíli priniesol duchovný vplyv do ich života. Priniesol doslova atmosféru neba k tomu ich stolu. My sme mali susedov, vedľa ktorých sme bývali asi 6 rokov. Obaja boli neveriaci ateisti. A sme sa s nimi spriatelili. Spoločne sme vychovávali svoje deti a navštevovali sme sa intenzívne. A prvýkrát, keď boli u nás na obed, my sme sa okolo stola chytili za ruky a sme sa modlili. A oni boli v absolútnom šoku.
tak sledovali, čo sa deje. A druhýkrát, keď sme boli spolu pri stole, tak boli nedočkaví. A ich slova boli také, že povedzte zase tie pekné slova. A Ježiš robil niečo podobné. Sedeli za stolom a on priniesol atmosféru neba k tomu stolu. Bolo to, ako by bolo nebo uvoľnené, ako by nebo prišlo do tej miestnosti. A on ich krmil fyzicky, im dával chlieb, ale zároveň im prinášal požehnanie. A bolo to, ako by niečo z Božej prítomnosti s tým chlebom ochutnali. A toto je to, čo sa deje vtedy, ak si Božím kanálom pre ľudí okolo teba. Keď im prinášaš kúsok neba spolu s tvojimi slovami. A celé to končí ďalšou vecou, verš 31. To je šiesta vec. Prvá bola priblížil sa, druhá bola počúval ich, tretia zvestoval im, štvrtá netlačil na nich, piatá vec bola, že im slúžil. A tu je šiesta vec, veľmi zaujímavá. Zmizol. Verš 31. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho, ale on im zmizol. Toto je bodka za evangelizáciou. Ak by som bol na jeho mieste, ja by som povedal, tak teraz chcem dať vizitku, aby ste vedeli, kde robím bohoslúžby pravidelne. Alebo sa nasťahujem ku vám ešte na týždeň, aby sme robili nejaké intenzívne učeníctvo. Viete, čo spravil? On zmizol. V tom najlepšom, keď Ježiš priviedol ľudí k Ježišovi, zmizol. To je fenomenálne. Úplne mi to vybíja poistky. Práve keď Ježiš priviedol ľudí k Ježišovi, zmizol. Mne sa zdá, že to urobil preto, lebo v tom momente nechcel, aby sa oni naviazali na neho. On vedel, že majú byť naviazaní na Svätého Ducha, ktorého mal zoslať. A čo sa stalo realitou veľmi krátko potom. A myslím, že aj našou tou úlohou je sprostredkovať spojenie, priviesť ľudí k Ježišovi a prenechať ich Svätému Duchu. Priniesť nebo do ich života. My máme tu svoju časť a potom Svätý Duch má svoju časť. Takže priblížil sa, počúval ich, zvestoval im, netlačil na nich, slúžil im a nakoniec zmizol. I je to jednoduché. A ja te chcem pozvať k tomu dnes, aby si žil svoju vieru pred ľuďmi okolo teba takýmto jednoduchým spôsobom. Aby si prišiel blízko k ľuďom, ktorých máš okolo seba. Aby si počúval ich vzlik. A keď príde čas, aby si začal rozprávať. Aby si poznal tú citlivú mieru a netlačil na nich. Aby si priniesol nebo do ich života. A nenaviazal ich na seba, ale ich naviazal hore. Jednoduché. A skončím možno len jedným príbehom. Mali sme situáciu, keď sme začínali náš prvý zbor. Nejakých možno 15 rokov dozadu. A bol to čas, keď sme videli, že je to veľmi, veľmi ťažké a proste to mesto bolo veľmi uzavreté a sme začínali úplne od nuly. Ale bol tam jeden mladý chalan, ktorý mal okolo 18 rokov, ktorý prišiel na nejakú našu akciu a odovzdal sa Ježišovi. A bol to jeden z prvých mladých mužov, ktorí v tom meste, v Nových Zámkoch sa odovzdali Ježišovi. Ak nie je vôbec ten prvý. Mal iba matku, nemal žiadnych súrodencov a takisto nemal otca, pretože
otec sa s ním rozviedol, sa rozviedol s jeho mámou dávno predtým, ešte keď Dušan mal iba jeden rok. A zhruba po niekoľkých mesiacoch, keď Dušan prežil radikálne obrátenie a zamiloval sa do Ježiša, sme zistili, že jeho mamka je veľmi chorá. Trpela na nevyliečiteľnú nemoc a tá rakovina bola v tak pokročilom štádiu, že lekári nedávali žiadnu nádej na záchranu. Dušan odišiel do zahraničia, išiel pracovať niekam von a potom neskôr na biblickú školu do zahraničia. A jeho mamina zostala úplne sama. A tak po nejakom čase sa rozhodla, že sa pôjde pozrieť tam, kam jej syn chodil, skôr ako odišiel preč. Tak v jeden deň navštívila našu skupinku, my sme v tom čase boli úplne na začiatku a mali sme jednu malú skupinku na našom byte a bývali sme relatívne blízko seba. A ona prišla k nám a odvtedy nevynechala ani jedno stretnutie, kým mohla. A ja som ho začal navštevovať a som jej začal rozprávať do života. Bol to veľmi zvláštny vzťah, ktorý sa vybudoval. Bolo to, ako by vo mne našla akúsi takú náhradu za jej syna, ktorý bol v zahraničí. Krátko na to bolo jasné, že ak Boh neurobí zázrak, tak Dušanova mamina to nevydrží. A niekoľko mesiacov predtým, ako sme sa my z Marti zobrali, Dušanova mamka zomrela. A bolo to veľmi, veľmi ťažké, pretože práve spoznala pána. Jej syn Dušan bol na biblickej škole v Zámorí a proste nemala v tom období pred smrťou nikoho iného, len nás. A ja som často prichádzal k nej domov a sme si čítali písmo a takmer vždy, keď ste zobrali jej Bibliu do ruky a nechali ju otvoriť, sa otvorila v Židom 11, pretože to bola kapitola, ktorú stále čítala. A bolo to pre nás emocionálne veľmi silné, pretože to bola doslova prvá rodina, ktorá bola v tom meste oslovená. Prvá rodina, ktorá prijala Krista. A nikdy nezabudnem na ten deň, keď som išiel na letisko, aby som vyzdvihol Dušana a mu povedal, že kým bol on v lietadle, na ceste na Slovensko, jeho mamka zomrela. A bol to môj prvý pohreb, ktorý som robil v tom meste. Ale to, čo je na tomto príbehu krásne, je to, že za ten jeden rok, čo Dušanova mamka spoznala Ježiša, čo spoznala, že jej nádej je Ježiš Kristus a nie je nejaké náboženstvo. Ona predtým bola veľmi oddanou a veľmi zanietenou katolíčkou. Dokonca mi ukazovala fotku, kde vyšla po kolenačky v Ríme a po schodoch a mala krvavé kolená, pretože si myslela, že náboženstvo ju zachráni. Ale za ten jeden rok, čo ona žila spolu s pánom, začala rozprávať o Ježišovi svojmu kolegovi. A to bol mladý chalan v mojom veku, ktorý mal takisto rakovinu. A takisto sa vedelo, že ak sa nestane zázrak, on takisto zomrie. A tak skôr, než Dušanova mamka zomrela, ma priviedli k jej kolegovi, volal sa Tibor. A v ten večer, keď som tam prišiel, to bolo tak veľmi nahnuté, že Tibor, ktorý pochádzal z absolútne ateistickej rodiny, a nevedel v Krista ani on, ani jeho žena, mal jednu malú dcérku, bol na pokraji manželstva a už mali podanú žiadosť o rozvod. Ale v ten večer, ako som tam prišiel, začali sme sa rozprávať. Na konci toho večera Tibor prijal Krista. A bolo to úžasné, to som nikdy predtým nezažil. Tie dve hodiny, čo sme sa rozprávali, on hltal každé jedno slovo. Takže skôr ako Dušanova mamka odišla do neba, žila jeden rok s Kristom a za ten jeden rok dokázala byť dostatočným svetlom, aby priviedla jedného muža, svojho kolegu, k Ježišovi. Ja som tam prišiel v ten večer a Tibor už bol pripravený. Prešiel rok
a robil som ďalší pohreb. Pretože Tibor zomrel. Mnoho sme sa modlili za neho, sme mu slúžili, ale nebol uzdravený ani on, ani Dušanova mamka. Ale to, čo sa stalo, bolo to, že sa spustila reťazová reakcia. Najskôr Dušan, ktorý stihol za krátky čas odovzdať evanjelium svojej mame. Potom Dušanova mamka, ktorá za jeden rok, čo poznala Krista, stihla odovzdať štafetu Tiborovi. A Tibor žil s Kristom jeden rok. A za ten jeden rok stihol byť svetlom pre svoju rodinu. Ja ťa chcem pozvať do toho, aby si takúto štafetu rozbehol v svojom okolí. Moja túžba je vidieť, aby ľudia nezomierali na rakovinu. A aby boli uzdravení. Ale ešte väčšou túžbou je, aby sa spustila reťazová reakcia, kde jeden po druhom môcť vidieť, že ich viera je príťažlivá, že Ježiš je reálny a že má autentický záujem o ich život. Zhasnutý maják je nebezpečnější než skalnatý útes. Tohle indické přísloví nás provázelo celým březnovým seriálem o viditelné víře. A ten dospěl do svého finále. Poslední část má v podtitulu Živá víra a připomeneme si, že víra bez skutků je mrtvá. Co tedy můžeme udělat proto, aby lidé v našem okolí viděli, že to s nimi i s Bohem myslíme vážně? Dozvíte se poslední březnovou neděli.